Všetko začalo s myšlienkou vytvoriť útulné miesto na oddych. Miesto, z ktorého by bol pekný výhľad na údolie, okolité vinice a západ slnka. Stavbu nerušia žiadne konštrukčné prvky a dominujú čisté línie. Celá akoby levitovala nad terénom. Zvolili sme cédrové drevo, ktoré je krásne, trvácne a veľmi stabilné. Som veľmi rád, že sa nám podarilo vytvoriť priestor, kde sa dá na chvíľu zastaviť a vychutnať si daný okamžik.